Pretože noc, pretože noc všetko uspáva, sama v sebe tají. Pretože noc skrýva milencov. Pretože ticho steká po všetkých dlhých, aj krátkych čiernych, aj plavých vlasoch, bez dotyku, bez náznakov a bez rozdielov. Pretože ticho steká, pretože noc milencov skrýva. Pretože v nás, v kameňoch, aj v listi stromov dýcha, na vlas rovnako. Pretože mlčky čaká, na každý krok, mužov, žien aj zvierat. Pretože noc skrýva všetky pohyby aj tela, všetkých objímajúcich sa spiacich, uprostred tejto najlepšej a najtemnejšej moci, bez moci, cestujem sám. Postupujem nahy v neznámom tieni miest a pod neiným temným oblakom, pretože všetko prebúdza a samo v sebe tají, pretože noc skrýva sebe milencov.